Ten prvý pád je určite spôsobený odchodom Petra Pellegriniho. Ficová politika zahraničná na všetky 4 strany, alebo jednoducho jasné ukotvenie Slovenska v transatlantickom priestore a v Európskej únii. Veľmi silne sa jednoducho bude hrať s tou témou bezpečnosti, lebo bezpečnosť v tej geopolitickej situácii a pre samozrejme bežného človeka je kruciálna záležitosť. Dlhodobé prieskumy preferencií politických strán naznačujú, že budúca vláda sa bude zostávať veľmi ťažko a iba za cenu obrovských kompromisov. Súčasné vládne strany si začínajú upravovať volebné zákony podľa vlastných potrieb a zdá sa, že aj na hrane s ústavou. Ako vyzerá súčasná politická scéna na Slovensku v polovici volebného obdobia? Ktoré politické strany získavajú na popularite a ktoré strácajú a aké sú príčiny týchto trendov? Ktoré domáce a zahraničné udalosti najviac ovplyvňujú rozhodovanie voličov? Nielen o týchto otázkach sa budem zhovárať s mojím hosťom, sociológom a riaditeľom agentúry Focus, Martinom Sloserikom. Vítaj, som rád, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Dobre, najprv si povedzme takú základnú pozíciu na ihrisku. Podľa posledných prieskumov verejnej mienky, vy ste robili posledný, myslím, vo februári pre 360, ale boli aj ďalšie prieskumy iných agentúr. To vyzerá, že na čele sa odpútala dvojica, Progresívne Slovensko, líder opozície, a vládna koaličná strana Smer. Za ňou je trojica strán, Mimoparlamentná republika, potom Koaličný hlas a Hnutie Slovensko Igora Matoviča, ktoré sa pohybujú v rozmedzi 1-2%. A potom sú ešte 3 strany, ktoré prekračujú 5% hranicu, aby sa dostali do parlamentu, a to je Sloboda a Solidarita, Kresťansko-demokratické hnutie a Demokrati. Keď sa pozrieme na posledné obdobie niekoľkých mesiacov, zdá sa, že je to stabilný trend. Vnímaš tam ešte nejaké prekvapenia, alebo už je situácia viac menej zastabilizovaná? Možno na úvod, akože nakreslenie takej celkovej mapy pre vašich divákov aj poslucháčov, že v podstate takto je ten obraz ako keby fragmentovaný na tie jednotlivé politické strany, ale treba povedať, že oni vytvárajú nejaké základné 2 bloky, by som povedal, na tej politickej scéne. Hej. Ten jeden blok je taký, ktorý by sme asi mohli pomenovať ako nejaký nacionálno-konzervatívny, ak budeš súhlasiť so silnými prvkami takého, že paternalizmu, spoliehanie sa na štát, samozrejme, aj taký suverenistický. Hej. To hovorím o stranách primárne teda Smer, Hlas, Slovenská národná strana. Určite k tomu treba teda pridať aj Republiku. A na tej druhej strane máme vlastne ten druhý blok strán, ktoré by sme možno mohli viac pomenovať ako také, že proeurópskejší. Niektorí ho označujú ako demokratický blok. V minulosti sme používali aj označenie stredopravý, ktorý možno už celkom dnes pri tej menšej využiteľnosti toho delenia na pravo, ľavú časť politického spektra nefunguje, ale teda sú to strany Progresívne Slovensko, Hnutie Slovensko, SAS, Kresťansko-demokratické hnutie a Demokrati. Toto sú vlastne základné 2 bloky, by som povedal, ktoré medzi sebou tak povedať viac bojujú o priazeň voliča. A ak dnes sa dejú nejaké presuny medzi týmito blokmi, tak sa dejú primárne vo vnútri týchto samotných blokov a podstatne menej, ako tomu bolo v minulosti medzi blokmi. Ak sme sa napríklad pred voľbami 2023 pýtali aj našich prieskumov respondentov na to, že či je pre nich priateľné voliť niektorú stranu z toho opačného bloku, tak minimálne v prípade povedzme takej strany ako Hlas sa tá priateľnosť pohybovala na úrovni viac ako 20%, 25%. Dnes, keď sa to opýtame, tak tá priateľnosť, tak povediac, takmer vymizla. Je len v jednotkách percent a tie bloky sa podstatne viac do seba uzavreli. Áno, myslím, že za uplynulé obdobie sa priepasť medzi týmito dvomi blokmi prehlbila. To je viditeľné. Možno, že Hlas bola poslednou stranou, ktorá mohla preklenúť priepas medzi týmito dvomi blokmi, aj vzhľadom na to, že je to bola strana, ktorá odišla zo Smeru na základe kritických výraz voči Smeru. Potom sa ale Hlas priklonil na stranu tam, kde je Smer, kde je Slovenská národná strana a momentálne, kde sa približuje Republika. Čím si vysvetľuješ ten prepad, ktorý nastal v strane Hlas? Lebo jedna vec je, že prišlo o predsedu, ktorým bol Peter Pellegrini, stal sa prezidentom, ale Hlas je jediná strana z týchto koaličných, spolu s SNS-kou, sú 2 strany, ktoré strácajú popularitu. Čím sa to dá vysvetliť?
Pri tom Hlase opäť možno len, aby sme vedeli, že aká bola sila toho Hlasu vlastne v minulosti, tak ten Hlas potom, ako vznikol, dokázal veľmi rýchlo nastúpať a stať sa lídrom vlastne toho preferenčného rebríčka. Dokonca sa uvažovalo, že Peter Pellegrini bude premiérom ďalšej vlády. Bolo také obdobie, kedy... Nie len, dokonca, že Robert Fico možno skončí v politike, pretože preferencie Smeru sa pohybovali pod úrovňou 10%. A v tom čase sa preferencie Hlasu pohybovali pomaly nad úrovňou 23-4%. Hej? Čiže postupne, samozrejme aj pod vplyvom toho, že Robert Fico a Smer využil tie polikrízy v zmysle covidovej krízy, vojny na Ukrajine, cez ktoré výrazne jednoducho masíroval svojich voličov, tak dokázal ako keby ten trend zvrátiť, stať sa opäť vlastne do volieb 2023 najsilnejšou politickou stranou, ale stále Hlas dokázal jednoducho v tých voľbách získať takmer 15% hlasov v roku 2023. V voľbách bol treťou najsilnejšou stranou. Bolo ako Smer, potom bol Progresívne Slovensko a tretia bola Hlas, ktorá fakticky bola jazyčko na váhach. Jazyčko na váhach, lebo ona bola jediná, ktorá sa mohla dostať na jednu alebo na druhú stranu. Rozhodla sa pre Smer. No a teraz vrátim sa k tej otázke. Bolo to ten úpadok strany Hlas je spôsobený tým, že prišla o Pellegriniho, alebo sú tam aj ďalšie dôvody? Ten prvý pád je určite spôsobený odchodom Petra Pellegriniho. Respektíve teda, aby sme to povedali jasne, nie preto, že by sa nahneval a odišiel, ale preto, že sa rozhodol teda kandidovať na prezidenta úspešne, stal sa teda prezidentom Slovenskej republiky a relatívne krátko vlastne po jeho zvolení a potom, ako odišiel teda do prezidentského úradu, padli preferencie Hlasu dokonca z vyšších percent, ako bol volebný zisk. Vtedy sa tie preferencie pohybovali na úrovni nejakých 18%. A oni povedzme padli k nejakým 14-13%. Ono to vlastne nie je niečo veľmi prekvapivé, lebo ak sa pozrieme naspäť vlastne na tie samotné voľby, tak musíme povedať, že Hlas patril práve k tým stranám, kde tá persona, ten líder bol jedným z najsilnejších faktorov a motivátorov voľby. Hej? Pre tých voličov. Pre viaceré politické strany. Ale toto bolo najsilnejšie. Tuto bolo veľmi silné, tak povediac, Hlas rovná sa, keď to veľmi preženiem, Hlas rovná sa Peter Pellegrini. Keby zo Smeru odišiel Fico, to bolo by to viditeľné takisto. Takisto, samozrejme. Čiže, ale ten pád prvotný bol spôsobený týmto. No a ďalej, alebo to, že dnes to klesá k 8%, dokonca možno kolegovia z iných agentúr už merali, myslím, aj 7%, možno aj niečo pod 7%, je spôsobené tým, že v podstate Hlas chcel nahradiť Smer, ale nepodarilo sa to. Hlas sa dnes jednoducho z môjho pohľadu veľmi podobá na Smer. To, čo strátili a tá časť toho voličstva, ktorá odišla, v podstate bola taká tá umiernenejšia. Dnes je aj ten Hlas viac z hľadiska postojov mnohých, i keď sa úplne nepodobá Smeru, ale viac sa jednoducho tomu Smeru priblížil. A okrem toho aj v tej komunikácii premiéra Roberta Fica jednoducho to vyzerá tak, ako jasné. Hej, že on je ten, ktorý jednoducho má to kormidlo. Teraz budem možno trošku špekulovať, ale fakticky Hlas sa dostal tak vysoko práve preto, že sa odlišoval od Smeru. Áno. Momentálne nájsť nejaké základné kľúčové rozdiely medzi Hlasom a Smerom je veľmi ťažké. Určite. Fakticky Hlas vyzerá ako keby farma alebo Bčko Smeru a navyše predseda, ktorý tam je povedal by som dosť nevýrazný alebo výrazný, čo sa týka neúspechov. Dá sa vysvetliť, že strana, ktorá na niečom vyrástla, to potom úplne poprela a dnes je ako keby iba nejakou záložňou. To ako v tej strane nevidia. Máte nejaké dáta, ktoré hovoria, že Hlas sa môže zachrániť, ak sa vráti k tej pôvodnej trajektórii? No, trochu špekulujem. Nie je to špekulácia, však my sme samozrejme robili množstvo rôznych prieskumov, robili sme jednoducho prieskumy s voličmi tak koalície, ako aj opozície, čiže mali sme aj voličov Hlasu, mali sme aj bývalých voličov Hlasu. Áno, tam je presne, že ten Hlas dnes nie je v podstate stredovou stranou, hej? Stranou, ktorá jednoducho mala brať tých voličov, tak povedať napriek politickým spektrom, takou umiernenou sociálnou demokraciou, keď to nazvem. Pretože keď inak hovorím o sociálnej demokracii, to je veľmi dôležité v prípade Hlasu, pretože Hlas vlastne aj to očakávanie základné vlastne tých voličov je predovšetkým v oblasti vlastne tej sociálnej kompetencie, v oblasti pomoci, rodinám, ochrana nejakých sociálnych benefitov a podobne. Čiže tam nie je prekvapenie, že Erik Tomáš je ministrom práce, sociálnych vecí. Práve povedzme cez tieto konkrétne politiky. To je tá cesta podľa mňa, že cez konkrétne politiky sa vráti, tak povediac, k tomu voličovi a tak povediac mu doručovať nejaké benefity toho vládnutia. Len ono je to samozrejme zložité z dvoch pohľadov. Prvý pohľad je ten, že máme tu Roberta Fica, ktorý si komunikačne šikovne dokáže
prisvojiť mnohé jednoducho nejaké aj dobré veci, ktoré prichádzajú z toho Hlasu. No a druhá vec je samotná konsolidácia a to, čo sa vlastne v tej ekonomickej sfére na Slovensku deje a že je čoraz ťažšie, povedzme, doručovať vlastne voličom nejaké sociálne benefity. Áno, zdá sa, že z tej vládnej koalície koketuje so sociálnou demokraciou akurát Hlas. Je to trošku aj vidieť na niektorých tých verejných vystúpeniach alebo na nejakom jemnom nuansovom odlíšení sa od Smeru alebo od SNS-ky. Ďalším výrazným prejavom alebo trendom v povolebnej situácii je rast republiky. Rast extrémistickej republiky, ktorá normálne pravidelne atakuje 3. miesto. Čím sa to dá vysvetliť, že takáto strana so svojimi názormi a často, povedal by som možno, že skôr až fašizoidnými, získava takú veľkú popularitu, pretože z istej časti spoločnosti nemôže čerpať hlasy. Je to všetko naviazané na druhú časť spoločnosti, v ktorej sa pohybuje pre všetkým Robert Fico a Andrej Danko z SNS? Je to primárne naviazaný na ten blok, ktorý som označil ako, nazveme to, nacionálno-konzervatívny, suverenistický. Áno, ak dnes republika rastie, tak rastie predovšetkým vlastne na úkor tých budúcich koaličných partnerov. Čo je inak vlastne svojím spôsobom paradox, ale tým, že aj Smer, povedzme, ústami podpredsedu Gašpara legitimizoval vlastne republiku v zmysle, že ju pomenoval ako potenciálneho koaličného partnera, tak to je jedna vec, že je tá legitimizácia jednoducho v bežnej verejnosti. K tej legitimizácii vlastne došlo aj tým, že zobliekli uniformy, keď to tak jednoducho poviem. Kotlebovské, áno. Áno, Kotlebovské. Hej, dnes to je to niečo, čo tú stranu jednoducho v očiach tých voličov príliš radikalizuje, kde sa vytvára jednoducho bariéra tej voľby. Dnes sa snažia štandardizovať akože v mnohých veciach a samozrejme, a zase sa vrátim k tomu, aj tie štandardné, ak si dovolím toto povedať, strany jednoducho na tej politickej scéne, či je to predovšetkým už Smer, jednoducho pripustili alebo hovoria o tom, že to je vlastne do budúcnosti legitímny partner. A áno, ešte raz len zdôrazním, to znamená, republika rástla vyslovene vlastne predovšetkým na tých voličoch, ktorí v posledných voľbách 2023 buď volili Smer, SNS, čiastočne Hlas. A výrazná výhoda republiky je vlastne v tom, že nikto vám nemôže viac slúbiť ako republika dnes. Áno. Navyše, ako republika nikdy sa nepodielala na vláde. To tým hovorím. To je veľké plus. Ďalšia vec, môže byť výrazným kritikom niektorých prechmatov, ktoré sa dejú v súčasnej koalícii. Ale vidím tam aj taký nejaký recipročný vzťah medzi, alebo neviem, ako by som to nazval, vzťah medzi Ficom a republikou. Že to, že republika rastie, získava nejakých voličov, ako keby nutilo Fica zagresívny svoj slovník, pretože tam vidí nejaký potenciál svojich voličov. No, Smer sa určite posunul k republike. Nie je to tak, že republika sa posunula k Smeru. Hej. Smer sa posunul viac doprava. Čiže áno, ale je tu ešte jedna vlastne odlišnosť. Zatiaľ, čo Smer je v priemere veľmi je jednou z najstarších strán, myslím vekovo. To znamená, v štruktúre vlastne sú výrazne zastúpení ľudia, povedzme, už v dôchodkovom veku. Tak v tej republike to nie je až tak. Čiže republika si do istej miery ako obsadzuje, však koniec koncov, keď sa ešte vrátime ku Kotlebovcom, tak v roku 2016, keď sa prvýkrát dostali do parlamentu, tak ten titulok v ten volebný večer znel tak, že republika vyhrala u prvovoličov. Teda Kotlebovci vyhrajú u prvovoličov. A toto sa istým, ako bolo to relatívne stabilné, že tí Kotlebovci boli silní aj v nasledujúcich rokoch. Potom, keď vlastne Milan Uhrík odišiel jednoducho od Kotlebovcov, založil vlastnú stranu Republika, to, aby teda bol pochopiteľný ten kontext, tak tá republika začala jednoducho naberať aj ľudí v takomto, nazvám to, strednom veku. A ten dôvod je podľa mňa práve vlastne aj tá ekonomická nespokojnosť. Práve vlastne s tým výkonom vlastne Smeru v tej ekonomickej oblasti. Častokrát sú to rodiny, ktoré majú nezaopatrené deti a ktoré prichádzajú vlastne skrátka. To znamená, nie je tam dostatok financií alebo sa znižuje množstvo nejaký financií na bežné financovanie vlastne tej domácnosti a v takom prípade vlastne prichádza, nechcem povedať priamo k radikalizácii, ale práve hľadanie vlastne nejakého takéhoto protestného alebo antisystémového elementu. Áno, budem teraz trochu psychologizovať. Už sme tu spomenuli, máme tu dva bloky. Jeden ten, povedzme, nacionalistický alebo potom paternalistický, druhý ten taký modernejší. A republika a presun voličov z jedného bloku do druhého je veľmi, veľmi malý. Čiže kritici súčasnej vlády z tohto bloku ako keby nemali veľmi kam uniknúť. Môžu uniknúť maximálne, možno, že skutočne k tej republike. To je tiež dôvod?
Áno, to je dôvod. Je tam ešte jedna možnosť úniku a to je k nevoličom. Aha, jasné. Čo sa tam deje? Čo sa deje? Hej, to znamená, nemalá časť vlastne súčasných nevoličov, samozrejme je tam definične nejaká časť tých nevoličov. To sú nevoliči stále, nechcem povedať, či je to 20 alebo 30%. V podstate posledná účasť v roku 2023 bola vlastne na úrovni takmer 70%, čo bola, myslím, že najvyššia od roku 2002, ak sa nemýlim. Ale čiže máme tu nejakú definičnú časť tých nevoličov a potom tu máme, povedzme, nejakú časť populácie, ktorá raz nejde voliť. A to, o čo dnes, keď to poviem naopak, ako zo strany tých opozičných subjektov, o čo dnes vlastne hrajú aj opozičné subjekty, aby demobilizovali práve vlastne týchto minulých voličov Smeru, aby k tým voľbám budúcim neprišli. Lebo oni vedia, že ich vlastne veľmi pravdepodobne ten presun nezískajú. Hej. Čiže jednou z tých legitímnych stratégií v takomto prípade je, nepotiahnem ich sebe, ale minimálne ich jednoducho znechutím natoľko, aby vlastne k tým voľbám neprišli. Pretože vlastne tú stranu, ktorá ich volila, dnes im vlastne nedoručuje tie sľuby, alebo neplní tie sľuby. Dobre, posledný trend, spomeňme stranu Hnutie Slovensko Igora Matoviča. Igor Matovič v predchádzajúcich voľbách získal 25%. Áno, 2020. Áno, 2020. Vládol tak, ako vládol. Dokonca, myslím, že Miro Beblavý to bol, ktorý povedal, že vládnete tak, že hovoril na adresu Smeru, že vládnete tak, že bude vládnuť Matovič. Stalo sa. V týchto voľbách Matovič brutálne klesol. 2023, ale vracia sa, ako by sa vracal naspäť. Čím sa to dá vysvetliť? Preto tá skúsenosť s Matovičovým vládnutím podľa mňa v ľuďoch musela zostať. A napriek tomu sa zdá, ako keby získaval popularitu voličov. Určite sa nevráti na 25%, to sa podľa mňa nedá. Ale ten trend je stúpajúci. Ako si to vysvetľuješ? Tam možno opäť len na vysvetlenie, že jedna vec je samozrejme, že klesol vo výsledku v tých voľbách, získal niečo viac ako 8%. Ale dnes je tiež niekde vlastne na úrovni 9, ale presne, dôležitý je ten pád, teda dôležité je to, čo bolo medzi tým. A medzi tým bolo to, že v novembri 2024 malo Olano, vtedy ešte Olano, dnes Hnutie Slovensko 3,6%. To znamená, padli výrazne pod hranicu zveliteľnosti, to bolo naozaj koncom roku 2024 a potom začiatkom roku 2025 začali zasa postupne narastať. Niektorí to zvyknú spájať, ja sa k tomu čiastočne prikláňam tým, že oni v tom čase toho poklesu jednoducho ako keby prestali komunikovať. Neboli tak viditeľní, čo je pre nich typické. Hej. Ten politický marketing toľko neriešili, bolo to aj po neúspešných eurovoľbách a začiatkom roku 2025 prišli s vilami v Chorvátsku, ak sa pamätáš. Prišla táto téma, na ktorej začali zasa vlastne získavať ako keby opäť svojich voličov. Je to taký ten štýl, takej tej opäť protestnej, antisystémovej akože politiky, taký typ vlastne veľmi silných emocionálnych naratívov. A má voličský potenciál a ja len poviem, že potvrdím to, že má voličský potenciál na dátach. Ak sme sa v novembri 2024 alebo v tom období pýtali celej populácie na to, do akej miery je pre nich priateľné voliť Olano, tak to povedalo 6% populácie. Dnes, ak sa na to opýtame, je to 25% populácie. To znamená, v priebehu 2 rokov dokázal neuveriteľne vlastne zvrátiť tú verejnú mienku v tom, že ho omilostila. Áno, možno by som teraz trošku revitalizoval tú myšlienku Mira Beblavého, že Robert Fico vládne tak, že prospieva Igorovi Matovičovi a jeho spôsobu politiky, jeho slovníku a jeho agresívnemu poukazovaniu na chyby tejto vlády. Sú to troška také dvojičky na opačných koncoch. Že Matovič revitalizoval Fica a Fico revitalizuje Matoviča? Troška, dá sa to takto povedať. A keby som to chcel inak povedať, že sa potrebujú. Určite je vidieť, že si navzájom si pomáhajú, keď asi to určite nie je úmysel. Áno. Dobre. Máme tu nejaké trendy, o ktorých sme hovorili a teda by ma zaujímalo, že na základe čoho vy robíte reprezentatívne prieskumy. Robíte reprezentatívne prieskumy v základe veku, pohlavia, bydliska, vzdelania. Dôležitý faktor na Slovensku je národnosť, samozrejme tým, že tu máme... A región, kde sa... Samozrejme, aj veľkosť miesta aj bydliska sa berie do úvahy. Existujú nejaké základné
povedal by som, trendy alebo dáta, ktoré hovoria, že ako volia voliči na základe týchto kritérií? Určite v prípade jednotlivých politických strán nachádzame alebo nájdeme takéto trendy. Ja som už niektoré naznačil v prípade napríklad Smeru, že ak by sme hľadali priemerný vek voliča Smeru, tak by sme sa určite priblížili niekde a možno aj prekročili nejakú hranicu 60 rokov. To znamená, podobne je to povedzme v prípade kresťansko-demokratického hnutia, ktoré má relatívne silnú bázu práve vlastne. Kritérium veku je veľmi dôležité. Je veľmi. A naopak, keď to hľadáme naopak, tak zase musíme ísť progresívnemu Slovensku, ktorá je dnes v priemere vekovo najmladšou stranou. Teraz to myslím z hľadiska samozrejme tých voličov, ktorí ju podporujú. To znamená, je veľmi silná v tej kategórii 18-35, 30 rokov, kedy si v tejto súťaži vyhrávala Sloboda a Solidarita a generačne sa samozrejme posunula dnes skôr niekde k 50-ke, teda medzi 40-50 rokov, lebo ako tí voliči tak povedne zostarli čiastočne s tou stranou. Ale vidíme to na príklade aj takej premeny, ako je pohlavie. Ak si zoberieme kresťansko-demokratické hnutie, tak je tam vyššie zastúpenie žien než mužov. Je to samozrejme dané možno aj religiózitou, kde však výskumy potvrdzujú, tak viac religiózne sú ženy ako muži. Ak jednoducho je tá strana kresťansko-demokratické hnutie má samozrejme veľmi dôležitý ten religiózny rozmer. Tak áno, je to strana identity, ako tak povediac. Čiže samozrejme má svoj program, ale tá identita je tam veľmi dôležitá. Zase naopak, republika, čo nie je prekvapenie, a vidíme to ako trend aj v iných európskych demokraciách, je častejšie stranou mužov. Je to viac maskulína jednoducho strana, pretože muži majú bližšie k takému tomu radikálne pravicovému politickému zmýšľaniu. Tak možno aspoň takéto, ale aj regionálne napríklad. To som chcel povedať, ty si určite pamätáš povolebné mapy, kde sa ukazovalo, že červené Slovensko a modré Bratislava okolie a Košice okolie. Pretrvá tento trend, alebo nastáva nejaká zmena z hľadiska toho, že Slovensko je, ako Slovensko okrem Bratislavy a Košic je také pestrejšie a komplexnejšie? Ak hovoríš o volebných mapách, nedá mi nespomenúť Vlada Krivého, ktorý jednoducho dlhé roky práve vlastne presne analyzoval tie výsledky rôznych volieb práve vlastne z tohto regionálneho hľadiska. A určite pretrváva. Stále je vidieť, že v tom mestskom prostredí viac dominujú, čo je ale asi aj pochopiteľné, také tie liberálnejšie, prozápadné strany. Veľmi pekne to bolo vidieť aj v posledných voľbách v prípade Progresívneho Slovenska, ktoré naozaj v tom veľkomestskom prostredí zvíťazilo. Dokonca aj vo viacerých, ak nie, teraz nemám to celkom v pamäti, ale určite vo viacerých aj krajských mestách. Čiže to naozaj nie je len efekt toho, že je to Košice alebo Bratislava. Hej, my sa môžeme pozrieť krajské. Áno, dokonca aj niektoré okresné mestá, ktoré boli prekvapením akože z hľadiska výrazných ziskov práve povedzme Progresívneho Slovenska. Zasa, ak sa pozrieme povedzme do Prešovského kraja alebo Žilinský kraj, špecificky tá oblasť Kisúc a Oravy, tam je silné alebo nadprimerné zastúpenie voličov kresťansko-demokratického hnutia. A samozrejme, jednotlivé strany majú také tie svoje bašty. V prípade Hlasu to povedzme bola oblasť okolo Banskej Bystrice, čo nie je prekvapujúce, pretože Peter Pellegrini povedzme pochádza z tejto oblasti. Dobre, ešte by som asi také 2-3 otázky položil, aby sme ich stihli. Jedna je, už som to povedal v úvodnom slove, že veľmi ťažko sa bude zostávať vláda. Pretože v obidvoch blokoch je jedna strana prinajmenej problematická. V tom bloku, v tom nacionalistickom, paternalistickom podobne, je to strana Republika. Určite. Dokonca podľa niektorých prieskumov ani s Republikou sa to nebude zostaviť. A na druhej strane je problematický Igor Matovič. Ako keby ani jedna, ani druhá strana nebola schopná získať väčšinu bez týchto problematických strán. Ako to odhaduje, že budú sa skladať povolebné koalície na základe tohto, že tie kompromisy budú musieť byť obrovské, pretože možno, že Robert Fico má blízko k Republike. Ale hlas, ktorý sa stále tvári ako antifašistická a podobne strana, ktorá je orientovaná pre nich by to mal byť ozaj mentálny až etický problém. Minimálne niektorí politici v Hlase majú s tým určite problém. Nie všetci. Pravdepodobne aj tam existuje nejaký, nazvem to, že vnútrostranický súboj, či áno, alebo nie. Ale zatiaľ, pokiaľ viem, tá línia je vedená tak, že nie. Dlhodobo to tvrdili. SNS-ka nemôže dnes podľa mňa otvorene toto hovoriť, pretože SNS je stranou, ktorá je pod 5% a práve vlastne ako keby sa tí jej voliči veľmi priblížili do istej miery k republike, čiže SNS-ka si naozaj musí dávať vlastne pozor
pozor na to, aby republika nevytunelovala aj jej elektorát, čo je povedzme dôležité z hľadiska, my budeme mať na jeseň regionálne voľby tu na Slovensku, komunálne voľby. Som zvedavý, aké koalície budú vznikať, pretože aj pre SNS-ku nie je veľmi príjemné jednoducho legitimizovať si jednoducho takéhoto partnera, síce možno v budúcnosti koaličného, ale ktorý je zjavne vlastne ako keby konkurenciou pre túto stranu. Ak to mám, áno, ten blok Smer, Hlas a Republika dnes nemá tú potrebnú väčšinu minimálne 76 hlasov. To dlhodobo vlastne neukázal žiadny prieskum. SNS-ka je pod 5%, ale podľa našich prieskumov stále štandardne niekde okolo 4 alebo nad 4%. Čiže nedá sa povedať, že republika sa určite nedostane, pretože tá šanca tam je. A už keď som spomenul, začína sa otvárať otázka takého nejakého spoločného bloku. Bolo by toto ako keby riešením pre tú stranu momentálne vládnúcu, že vytvoria nejaký spoločný blok, kde neprepadnú hlasy napríklad SNS a možno, že ani Hlasu, pretože aj Hlas ako keby atakoval pomaly tú 5% kvórum. Ja si myslím, že ak by sa otvorila, a samozrejme, že sa asi o tom, alebo sa minimálne o tom diskutuje, že by sa vytvoril takýto nazveme ho pronárodný blok, alebo nejaký takýto blok, tak by to automaticky muselo jednoducho mobilizovať aj tú druhú stranu a muselo by začať veľmi vážne uvažovať nad vytvorením rovnakého bloku na druhej strane. Lebo tam by veľmi rástlo vlastne to riziko toho, že sám si povedal, že máme tu strany ako demokrati, SAS, ale aj kresťansko-demokratické hnutie, ktoré sa pohybujú v rozmedzi nejakých 5, 6 až 8%, čo je stále vlastne nejaká riziková zóna. A o voľbách na Slovensku, o výsledku vlastne koalícií, ktoré vznikli, často rozhodovalo to, aké strany sa nedostali jednoducho do parlamentu. Nádherným príkladom je rok za mňa 2002, kedy sa Slovenská národná strana rozdelila na pravú SNS a SNS a vďaka tomu bola možná ďalšia vláda druhá vláda Mikuláša Zurindzu. Myslím, že to povedal včera, prečo to povedal aj líder z Progresívneho Slovenska, ale v súvislosti s tým, a to je predposledná otázka, že začína sa uvažovať o zmenách v volebnom zákone. Jedna vec sú tie konferenčné voľby, ktoré majú byť zrušené a má sa v zahraničí voliť na ambasáda, ale takisto sa hovorí o zvýšení volebného kvóra a volebnej kaucie. A teraz hovoríme o volebnom kvóre, kde sa hovorí o napríklad 7% a dokonca až o 10%. Ako keby a to bol dôvod pre Michala Šimečku, aby povedal, že ak bude treba, budú vytvoriť nejaký blok. Vieš si predstaviť blok, v ktorom je Progresívne Slovensko, SAS a demokrati. Ja si to ešte viem predstaviť, ale ideme ďalej. Kresťansko-demokratické hnutie a hnutie Slovensko. Pre mňa je to ako keby nie slúči mačko pes. No, je to veľmi ťažké si niečo také predstaviť. Na druhej strane ja si myslím, že takéto veci vznikajú v tých krízových situáciách. Uvidíme niekoľko mesiacov pred voľbami. Keď sa hodnoty sa jednoducho vtedy dávajú nabok. Teraz to nemyslím, že chcem jednoducho nejak povedať, že nezáleží vlastne politike na hodnotách, ale vtedy sa hľadajú primárne tie styčné body a snažia sa takéto politické strany vysvetliť tomu voličovi, že z akého dôvodu je niečo takéto potrebné. Konec koncov mali sme tu rok 98 a SDK, rovnako veľmi heterogénnu, ani nie vtedy koalíciu, ale volebnú stranu samozrejme. Čiže toto si viem predstaviť. Ja si skôr neviem predstaviť z druhej strany ani tých 7%. Ja si neviem predstaviť, že by Hlas a SNS jednoducho prikývlo Smeru na 7%. Mohli by jedni v prípade, že boli dohodnutí ten blok. Ale to je cesta ku koncu, akože podľa mňa týchto strán, hej, to je také akože objatie smrti politickej. Jasné. Posledná otázka. Ako vidíš, čo môže byť volebnou témou o rok a po. Samozrejme, teraz ako nemáme tú kryštálovú guľu, veľmi by sa nám zišla, ale mám pocit, že isté trendy sú viditeľné. Napokon voľby v Maďarsku tiež veľa vecí naznačujú. Voľby v Maďarsku veľa naznačujú, čo sa bude na Slovensku. Čiže z toho hľadiska máš predstavu, že o tomto sa bude rozhodovať, toto bude primárne dôležité, na základe čoho sa rozhodnú voliť. Čiže dám hlas práve tejto strane, tomuto bloku, tejto koalícii? Tie témy v podstate môžu byť buď ekonomické. To Slovensko jednoducho nie je na dobrej trajektórii ekonomicky. To je úplne zjavné. A tá ďalšia téma,
ktorá sa častokrát jednoducho, a už sme to tu mali aj v minulosti, mali sme to jednoducho silne prítomné pre tých prezidentských voľbách, je otázka tej bezpečnosti a geopolitiky ako takej. To znamená Ficová politika zahraničná na všetky 4 strany, alebo jednoducho jasné ukotvenie Slovenska v transatlantickom priestore a v Európskej únii. Čiže to sú také dve základné podľa mňa dimenzie, kde sa to bude pohybovať. No a ja si myslím, že to Maďarsko je dobrým príkladom. Veľmi silne sa jednoducho bude hrať s tou témou bezpečnosti, lebo bezpečnosť v tej geopolitickej situácii a pre samozrejme bežného človeka je kruciálna záležitosť. Nevidíš v tom ako isté riziko alebo isté obavy z toho, že vidíme, čo sa deje na východ našej hranice. Vidíme, čo sa deje na Blízkom východe. To sú brutálne konflikty, ktoré my navyše nemáme veľkú možnosť ovplyvniť. A teraz, ako keby tu mohli byť dva tlaky. Jeden tlak, spájajme sa s Európskou úniou a druhý tlak, potrebujeme silnú ruku lídra v tejto krajine, ktorý nám zabezpečí, že tie vplyvy na nás nebudú také silné. Vidíš taký nejaký konflikt medzi nimi, alebo je to taká, tak nech si kreslím nejaké vzdušné kresby? Vidím konflikt medzi nimi, ale to vidíme nielen na príklade Slovenska. Ten trend je jednoducho globálny. Ten dopyt po tej autokratizácii, by som povedal, aj v tých demokratických krajinách podľa mňa rastie. A rastie preto, lebo jednoducho tá situácia je menej bezpečná. V nebezpečnej situácii sa ľudia viac utiekajú jednoducho k silným autoritatívnym lídrom. Týmto asi dneska skončíme, hoci nie je to najoptimistickejšia predstava, ale uzavrieme túto tému, keď mohli by sme hovoriť ešte strašne dlho. Určite. Jasné. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Mojím hostom bol riaditeľ agentúry Focus Martin Slosiarik. Sledujte nás aj naďalej.